Dvere a okná otvárali výbušninou. V akcii boli muži z útvaru osobitného určenia. Postup kukláčov zrýchluje množstvo výbušniny. Tu namixuje osobnosť rezortu Bričer z UOU. V meste nikto netušil, že na perifériu je v akcii Lynx komando. Že nepoznáte? Ani nemôžete. V našom jazyku sú to príslušníci útvaru osobitného určenia. A čo sa dialo? O tom už v nasledujúcich minutách. Sledujete magazín Polícia. Operatívne informácie boli strohé. Došlo k únosu. Uneseného muža drží únosca v opustenej budove na okraji Bratislavy. Strohý bol aj rozkaz pre príslušníkov útvaru osobitného určenia. Okamžitý zásah. V tom čase už boli k dispozícii nové spravodajské súvislosti. Únos bol len začiatkom konšpiračného pôsobenia zatiaľ nie celkom identifikovanej skupiny ľudí, organizujúcej sa v blízkosti hlavného mesta. V inej časti sa v priestoroch opustenej farmy mali zdržiavať ďalší presne nešpecifikovaní ľudia, boli to cudzinci. Útok bojovníkov z UOU vrátane ich Bričera nedal na seba dlho čakať. Ďalší muži, ktorých operatívne informácie uviedli ako možných teroristov, sa zabarikádovali v druhom krídle budovy. Akciu odpálil odstreľovač presnou ranou zo 100-metrovej vzdialenosti. Bričer pripravil výbušninou vstupný bod, tentoraz cez okno. Výstrel odstreľovača bol úplne presný a pre muža oblečením pripomínajúceho militanta mal fatálne následky. Posledný nainscenovaný výbuch mal vlastne odvrátiť pozornosť prípadných ďalších teroristov. Ukázalo sa však, že v tej chvíli už nebolo koho pozornosť odvracať. Akcia bola skončená. Napätie opadlo, pre nás dráma o troch dejstvách, pre príslušníkov útvaru osobitného určenia prezídia policajného zboru výcvik. Všetko to skončilo a tak sme mozaiku toho, čo sme videli, ale aj samotné pôsobenie tohto Lynx komanda, ako je názov jednotky zavedený v európskych štruktúrach, mohli rozplietať pomalšie a postupne. Tak videli ste modelovú situáciu, kedy bol páchateľ zásahovou skupinou vytlačený z objektu von. Tvorili sme vonkajší perimeter, pričom páchateľ naskočil do vozidla a pri výzve polícia bola použitá zbraň. V tom momente nastupuje psovod. Psovod využije psa jediného dôvodu, aby zamestnal páchateľa ako odputávač. Trojročný čierny dandy sa predviedol ako tvrdý bojovník. Nás neskôr pri výcviku zaujal netradičný postoj a pohyb psa medzi nohami kukláča. Psovod má svojho služobného psa medzi nohami z jediného dôvodu. Má voľné ruky, môže používať zbraň, je aktívny, môže zasiahnuť páchateľa. Pokiaľ je pes vedľa nohy, musí držať vodítko, musí ho kontrolovať buď vizuálne, takto ho môžem kontrolovať nohami. Cítim ho medzi sebou, môžem ho vysielať, môžem si prepatrávať. Boli sme zvedaví na pôvod takejto myšlienky. Je to, by som povedal, naše know-how útvaru osobitného určenia tu na Slovensku. Používame to prvý, zlepšujeme to, vychytávame muchy, kolegom máme tiež nejaké nápady, tak dávame dohromady viacero verzií a spravíme z toho metodiku pre zákroky špeciálnych jednotiek. A koľko trvá výcvik psa na takéto úkony? Ten výcvik môže trvať aj rok, kým to vyzerá vo finálnom produkte. K takémuto využitiu psa v službách UOU, ako aj k medzinárodnému pôsobeniu tohto elitného útvaru, sa ešte vrátime v nasledujúcej relácii. Vráťme sa teraz k útoku, kde stali v ceste bojovníkom zabarikádované dvere. Príslušníci útvaru osobitného určenia, aj keď majú rôzne odbornosti a špecializácie, zákrok realizujú ako jeden tím. Snajper sa snaží riešiť situáciu vnútri budovy na jednotlivých páchateľov. Ďalej tu bol použitý Bričer, ktorý využíval pyrotechniku pri dynamických vstupoch na otvorenie, prekonanie prekážky dverí a prekonanie okien. Apropo odstreľovač, ten tak trochu naháňal strach pri príprave nakrúcania aj nášmu kameramanovi. Aby zachytil prestrelené sklo okna, musel byť priamo v ohnisku útoku. Guľka mala preletieť len kúsok vpravo od kameramanovho ramena. Našťastie náš kameraman a snajper si rozumeli. Približme si túto situáciu. Ešte môžeš krok doprava. Môžeme strieľať? Áno. Môžeme strieľať, môžeš dávať. Strieľame!
Zásah bol presný, potom prišla na rad výbušnina a prestrelka. Náš útvar pri prekonávaní jednotlivých vstupných bodov používa niekoľko špeciálnych výbušných prostriedkov. To sú jednotlivé prostriedky na prekonávanie dverí, okien, poprípade stieň a v krajných prípadoch sa používa aj prekonávanie stropov a striech. Na každý vstupný bod sa používajú rôzne špeciálne výbušné prostriedky, ktoré sú nami vyvinuté a v podstate aj podliehajú utajeniu. A dobre sú utajené aj miesta, kde sa zdržujú nezvestné osoby, ktoré hľadá odbor pátrania prezídia policajného zboru. Nechajme teda na chvíľu príslušníkov UOU a venujme sa nasledujúcim osobám. Nevie o nich niekto niečo? Príslušníci UOU na zemi, vo vzduchu a niekedy aj pod vodou. O úlohách útvaru už s jeho veliteľom. Čo sa týka hlavných úloh, ktoré útvar osobitného určenia plní, lebo práve to je to gro, čo nás odlišuje od ostatných jednotiek, ktoré pôsobia v rámci Slovenskej republiky. Útvar zakročuje prioritne proti teroristom, proti únoscom osôb a dopravných prostriedkom, proti nebezpečným páchateľom organizovanej trestnej činnosti, proti páchateľom úmyselných zločinov. To by bola tá primárna oblasť. Tá sekundárna, policajta v službe osobitného určenia možno nasadiť aj na záchranné akcie. Najmä pri katastrofách, živelných pohromách, priemyselných haváriách a veľkých dopravných nehodách. Veľmi silno je etablovaný útvar osobitného určenia v zahraničných štruktúrach, a to najmä v rámci Atlasu. Atlas sa vytvoril v podstate ako reakcia na septembrové udalosti zo Spojených štátov v roku 2001, kedy boli vedené teroristické útoky. Európska únia si kládla za cieľ vytvoriť jeden elitný celok, ktorý bude spôsobilý poskytnúť čo možno najvyššiu ochranu priestoru slobody, bezpečnosti a spravodlivosti v rámci Európskej únie. O zahraničných aktivitách prezidiálneho elitného útvaru si viac povieme v nasledujúcej relácii. Po predstavení nášho elitného Lynx komanda by aj pravidelná rubrika Výstroj a výzbroj mala obsahovať čosi zvláštne, viac sofistikované, ale utajenia nepustia. A tak predstavujeme tzv. Breacher trenažér. Toto je náš Breacher trenažér a tu nacvičujeme jednotlivé spôsoby vstupov do objektov a prekonávanie prekážok, ako sú hlavne dvere. A vlastne tu sú mechanické vstupy, baran, pajser, tuto sa používa baran. Sú jednotlivé body, ktoré využívame, sa stretávame pri svojich akciách s uzamykateľnými systémami v strede, na vrchu aj dole. Jednotlivé systémy musíme kombinovať a trénovať. Táto súčasť slúži na trénovanie s pomocou barana. Pri baranovaní, aj keď uvidíte, jednotliví ľudia si myslia, že je to jednoduché iba použitie železa, lenže tu spočíva, ako aj v iných športoch, zostavuje to hlavne z 80% techniky a 20% sily. Táto časť nám slúži na prekonávanie pomocou tzv. Plazmového horáku, na prekonávanie mreží jednotlivých vstupov, lebo sa nám stalo párkrát, že boli okrem klasických vstupných dverí boli použité ešte aj mreže. Tento trenažér nám slúži hlavne na trénovanie mechanických vstupov. Vo vedľajšom bunkri máme trenažér na trénovanie pomocou výbušnín a brokovnice. Tak kto cvičí Breacher otváranie bezpečnostných dverí? Valec s vodou a trhavina. Trhavina vodu dokáže vymrštiť obrovskou silou. Toto zostalo z bezpečnostných dverí. Inšpirovalo ma nástup k tomuto útvaru to, že nie je to stereotypná práca. Núti tu človeka stále vzdelávať sa, stále na sebe pracovať, stále sa zdokonalovať nielen fyzicky, ale aj psychicky. Je dôležité tu, aby človek bol kreatívny, aby sa ďalej učil nové a nové veci, sledoval situáciu nielen vonku a vnútri, ale vo svete. V súčasnosti pôsobím na funkcii Breachera. Breacher zahŕňa špecializácie ako odborný pyrotechnik, umožňuje vstup zásahového tímu páchateľom.
Myslíte si, že aj vaša policajná služba má čo povedať a ukázať verejnosti? Dajte nám o sebe vedieť. Ukážeme, že vaša práca je o zodpovednosti, hrdosti a každodennej službe verejnosti. Volajte na číslo 0905 480 372 alebo mailujte na adresu policia@prodynamic.sk. Tvorivý tím magazínu Polícia. Dnes sme na konci, ďakujeme vám za pozornosť, ale k príslušníkom útvaru osobitného určenia sa vrátime ešte aj o týždeň. Dovidenia.